Predstavujeme vám stropný sušiak AELu Profi, vyrobený z kvalitného hliníka s odolnými povrchovými úpravami. Tento šikovný sušiak je dostupný v 4 farebných prevedeniach, a to v bielej, striebornej, hnedej a antracitovej. Jeho kladky sú špeciálne navrhnuté z technického plastu v tvare písmena U pre optimálne vedenie šnúr. S vysokou pevnosťou a pružnosťou hliníkových tyčí nemusíte mať obavy z ich ohnutia ani pri vyššej záťaži. Konzoly a tyče sú precízne povrchovo upravené, či už eloxovaním pri striebornom prevedení alebo komaxitovaním pri ostatných farbách, čím sa zabezpečuje dlhá životnosť bez rizika poškodenia povrchu. Sušiaky AELu Profi je možné individuálne prispôsobiť vašim potrebám vrátane atypických rozmerov. Otvory na stropných konzolách môžeme prispôsobiť podľa starého sušiaka alebo podľa vašich požiadaviek, eliminujúc potrebu nového vrtania dier. Variabilné rozostupy medzi tyčami vám umožňujú prispôsobiť umiestnenie sušiaka podľa vašich individuálnych priestorových podmienok, aby ste mohli efektívne využiť dostupný priestor. Okrem štandardných rozmerov je možné sušiak vyrobiť podľa vašich presných požiadaviek na počet tyčí a celkovú šírku. V štandarde je možné si objednať zo 6 rôznych rozmerov stropných konsôl. Rozostupy medzi tyčami je potrebné nastaviť pred samotnou montážou. Po nainštalovaní sušiaka už nie je možné tieto rozostupy meniť. Dlhovekosť sušiaka doplňajú odolné šnúry s UV stabilizátorom, ktoré sú navrhnuté tak, aby vydržali dlhodobo bez poškodenia. Vďaka tomu, že sušiaky AELu Profi vyrábame na Slovensku, sme schopní poskytnúť vám osobný prístup a vyhotoviť sušiak presne podľa vašich potrieb, zaručujúc tak bezstarostné a pohodlné sušenie. Trvácnosť a dlhovekosť našich výrobkov je pre nás prioritou.